Na víkendový pobyt som sa neprihlásila sama. Dostala som ho ako darček aj ja, ale bola som v takej životnej situácii, že už som bola uzavretá úplne do seba, nevychádzala som z domu von, mala som nazberané určité fóbie, v podstate, ktoré mi znemožňovali úplne prirodzený chod vlastného bytia. Ak môžem teda povedať napríklad o fóbia z nástupu do výťahu, z uzavretých priestorov, celkovej až takej socializácie z obchodov, z nákupov. A ja som toto dostala vlastne, že ma moji blízky obdarovali už po niekoľkých webinároch, ktoré som absolvovala. Začali mi prospievať a posúvať ma ďalej, tak mi to dali ako také upevnenie a umocnenie toho, že tu nájdem nových ľudí, ktorí mi v podstate pomôžu prekonať to vlastné ja.